Onedlho vyrastie na Lastomírskej ulici nové centrum pre zhodnocovanie biologického odpadu, čiže kompostáreň. Už v týchto dňoch v areáli technických a záhradníckych služieb garážuje nová technika. Pripomeňme si, že v rámci nenávratného finančného príspevku bude dostávaná hala na Lastomírskej ulici, spevnia sa plochy, kde bude kompost dozrievať a skvalitnia sa prístupové komunikácie. Najväčšiu časť financií pohltí technológia a obslužné zariadenie. Na sklonku vlanejšieho roka získalo mesto niekoľko multifunkčných a moderných zariadení. Tri traktory s ramenami, jedinečné prídavné zariadenie vŕtak na pne a dve špičkové veľkoobjemové kosačky. K týmto pokladom pribudlo nedávno ďalšie vozidlo. Za nami stojací nový stroj, bager nakladač New Holland 115 vo svojej kategórii najväčší, najvýkonnejší, ktorý bude slúžiť na manipuláciu s surovinami v rámci kompostárne. Nezanedbateľnou vlastnosťou tohoto mechanizmu je nízka spotreba pohonných hmôt. Vozový park, ktorý bude už v druhej polovici tohto roka zabezpečovať prevádzku kompostárne, ešte nie je úplný. V rámci projektu kompostáreň by nám malo byť dodané jedno zberové vozidlo, veľkoobjemové, trojnápravové, také veľké ešte technické služby zatiaľ nemajú. A takisto nové vozidlo, hakový nosič kontajnerov plus 25 veľkoobjemových kontajnerov. Samozrejme, najdôležitejšou položkou alebo činiteľom je samotná kompostáreň, to znamená výstavba objektu kompostáreň, tak haly, kde bude umiestnený kompostér, kde v rámci 48 hodín bude prebiehať samotný proces kompostovania. Cieľom projektu i zámerom mesta je dosiahnuť pozitívny vplyv na životné prostredie. Bude však užitočný aj obyvateľom mesta. Po použití na verejné priestranstva bude kompost k dispozícii aj všetkým Michalovčanom, ktorí ho môžu využiť vo svojich záhradkách.